Vítame vás v hoteli Kultúra, ktorý spoľahlivo slúži svojim zákazníkom už od roku 1928. Náš hotel sa nachádza priamo v strede Slovenska, čo umožňuje výbornú dopravnú dostupnosť z ktoréhokoľvek regiónu. Svoju spoľahlivosť a tradíciu sme zúročili pri mnohých podujatiach celoslovenského a medzinárodného významu. Ponúkame komplexné služby na organizovanie kongresov, konferencií, snemov a workshopov. Naše kongresové priestory sú autonómne, zároveň je však možné ich flexibilné prepojenie. Klientom je k dispozícii kongresové centrum skladajúce sa zo salónika Choč, kongresovej sály a kancelárie. Ďalším priestorom sú salóniky, kaviareň a čebrať s letnou terasou. Pre veľké podujatie je určená multifunkčná sála Veľká dvorana s kapacitou do 500 miest a kinosála s kapacitou 204 miest. Hotel ponúka gastroslužby priamo v jednotlivých kongresových priestoroch alebo v hotelovej reštaurácii. Ideálny priestor na organizovanie slávnostných recepcií je jedinečné hotelové atrium. Radi vás privítame v našom hoteli a pevne veríme, že výsledkom našej spolupráce bude úspešnosť vášho podujatia. Hotel Kultúra, kvalita preverená časom.